celkom je pozoruhodné. Dobre, tak teraz už Matovič vyhral voľby, tak povedal, že bude premiér a jeho prezidentka ho tým poverila. To má logiku. Ale to je možno len pár týždňov, maximálne 2-3 mesiace, keď Kiska hovoril, že bude premiérom. Aj s Trubanom a už sa delili funkcie však. No, stalo sa to, čo sa stalo. Ale v tejto súvislosti, aby som... Predsa mi niečo nejde do hlavy. Tam tých 1800 eur za ten pozemok. A ten istý Šuliga ho vylákal na stretnutie. Teraz citujem Kisku. Vylákal ho do nejakej krčmy. Ano? V poriadku, môže sa to stať, že ho vylákal. Ale o chvíľu bolo ďalšie video, vylákal ho aj druhýkrát. To už je také čudné, nechať sa vylákať takýmto Šuligom druhýkrát. A čo sa nestalo, vylákal ho tretíkrát do krčmy. To už človek musí sa naozaj nad sebou zamyslieť. Ale na to, aby ho vylákal do jeho paláca štvrtýkrát, na to už treba talent. Aj toho vylákaného. Tak tomuto ja nerozumiem. No ale už vieme, no. Kto bude miesto Danka teraz témou Kiska. No.